Štát na nás sere absolútne, ale totálne. Je to fakt tak, že my sme sa vždy o seba dokázali postarať. A ja si myslím, že oni tak trošku rátajú s tým, že sa dokážeme o seba postarať aj v tejto situácii. My nie sme na žiadnu istotu zvyknutí, ani sme nikdy neboli, ani nebudeme. A preto sme podľa mňa outsideri v tejto chvíli najväčší. Tvoriví ľudia sú najväčší outsideri momentálne a s tým súvisí aj celý ten stav okolo toho, ktorý je závislý na nás, tvorí. To znamená, to sú presne tí ľudia, bez ktorých my nemôžeme zase robiť žiadne performance.